Želám vám, milí priatelia, krásny deň. Toto je rituál povzbudzovania sily amuletov. Talizmany zbierajú ľudia odjak živa. Veria v ich nadprirodzenú moc. Prinášajú šťastie i blahobyt, chránia pred duchmi aj zlými ľuďmi. Hovorí sa, že najsilnejšie sú také amulety, ktoré si človek vytvorí sám. V týchto dňoch aktivujte svojho tvorivého ducha a vyrobte si talizman. Môže to byť napríklad drobný šperk, pozostávajúci z minerálnych kameňov. O pomoc požiadajte archaniela Gabriela. Vyslovte prosbu, aby váš amulet požehnal. Mimochodom, talizmany si často nosíme domov aj z dovoleniek, ktoré sú v plnom prúde. Pamiatkou na Turecko býva strážne modré oko. Z Grécka si prinášame mušle ako symbol lásky. Egypt je známy svojím magickým krížom, nazýva sa tiež kľúč života. No a zo Španielska môžeme domov prepašovať trocha kúzelného piesku. V domácnosti pohlcuje geopatogénny smog.